Nie, ale ja mám ešte jedné doma, čo to je rejbenie, ale to je nebytý skla. Ale skla nemajú také dobré siaľky. Chlapci, aké máte pocity z rána? Z rána máme dosť zmiešané. Zmiešané so slivovicou. Môžeš to vysvetliť nejak bližšie? Sú zmiešané so slivovicou. A ty si kto? Ty si skade Z Mladý fronty. Čo vraví? Uráža nás. Čo vraví pištek môj? Uráža nás. Vraví, že z fronty ide. Zo záchodu. Tam ťa legne na kameru, tam teraz ideme. A ja som bol? Ty máš taký istý foťák, jak majú Lovka za zádu. A včera bolo lepšie. A keď to slnko do očí svieti, ja budem zažborený úplne. Tu máme takého, ona nám urobí fotku. A včera sme mali zrobiť. Tu! Daj ju na nás fotiť. Tam poďte bližšie ešte ďalej. So, I mean, you can stand. Áno, máme. Pištek. A nie, chcel to Chicago Blackhawks tam. No, som stisla. To nič, dávaj svoj, však on má tam memories. Tak také, vieš, momenty sme lepšie. Memories. No poďme jesť, bo me hlava boli. Ani sa ti nečudujú. Také krásne ráno, ty boha. Milanku, watch your language. Oh. Ja som sebe tam super prdnul a ja chvíľ tak. Krásne, ukáž? On má také, jak hajde všimni, to je Jaká? Tak to je tu, aha, to je toto tu. To sa môžeme... A nevyzerá, že tam sú boli, ne? Tam si Fero bol na tom piku? Ten T-bar, nie. T-bar, A vidíš z tej tam? strany ide normálna lanovka, z tej strany ide ten T-bar, čo ty si tam. Aspoň sa mi zdá, že to je toto. Tam je Pozri, Roman, pozri na tamte tam. Hej, mám to, tuto. To ide lanovka z toho udolia, tu musím ísť To je dolu. štyrka normálna. Ideme tam pozrieť. Všetko čierne. A také, jak sme včera mali čierne, to už nezažijeme. Ani nechcem. Ale ono to neboli kopce, neboli strme, len tie... Ono, toto všetky, tie všetky, čo sú tu na tej strane, začínajú s černými modrými, ale končia s takými zelenými. A tam ani není grandované, nie sú úplne, ale není grandované. No to je tu. Ale musíš prejsť zelené. Asi vie, aké zelené. Zopledu si čuška. Hlavne ty máš to prvú Ono tu, aha, chlapci, keď sme išli doprava. Chceme ísť, pozri na to ten ty. Hej, ale i tu, bo to je čierne, uvidíme jak tu, ale tu, aha, celé toto sedmička je všetko modré, úplne modré. Môžeme ísť si tu hore. Ja, lebo toto tu, kde my sme, začína s modrými, ale končí všetko so zelenými. To je také čuškanie. To je prášanníky hore. Ono z tejto, čo teraz sme, doprava a sa nám pôjdeš na sedmičku na tie modré tu tiež. Hej? Hej. Sa to volá Pathfinder. A nechcete prísť na hore? Chcete ísť? Hej, ideme na to. Tam si nejaké Tam je 12 998. Wow. Tam Fero tvoj kopec, ne?